Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore v rámci projektu e-shopový král. Dnes sa budeme rozprávať o fulfillmente a o tom, ako vďaka nemu dokáže váš e-shop ušetriť financie, skvalitniť doručenie a celkovo odbremeniť majiteľov e-shopu od logistiky a skladu. Mojím hostom je Martin Mitošinka. Martin, zdravím ťa. Zdravím ťa, Michal. Zdravím aj divákov. Martin je zakladateľ firmy eSklad, o ktorej nám dneska viacej povie. Tak Martin, návod pre tých, ktorí teba alebo vás nepoznajú, keby si trošku predstavil ten váš koncept a možno aj povedal, čo je to ten fulfillment, lebo veľa e-shopárov to možno ešte nepozná. Jasne, vysvetlím. Tak eSklad je v podstate fulfillment centrum. Začali sme asi 10 rokov dozadu. Vzniklo to ako vlastná potreba. Mal som v minulosti e-shop, takže trošku sme sa sústredili na vývoj softvéru a automatizáciu nejakých procesov v rámci toho e-shopu. Až to teda došlo do nejakého štádia, že softvér sa rozrastal, bol veľmi schopný. A povedali si, že prečo ho neponúkať aj iným partnerom, iným e-shopom. Tak to v podstate vznikol eSklad. A dneska je to jedno z najmodernejších fulfillment centier určite na Slovensku a pravdepodobne aj v Strednej Európe. Je to jedno z prvých fulfillment centier, ktoré automatizovalo, takže tým sme celkom aj trošku známi. Takže sme ako keby stávaní na to poskytovať služby aj úplne začínajúcim e-shopom, stredným, aj tým väčším a dokonca aj tým najväčším po novom už. Takže v tomto sme trošku iní od ostatných. Čiže jedná sa o skladovanie plus teda doručovanie priamo koncovým zákazníkom. Tak v podstate koncept je taký, že sa klient napojí na náš systém, my ťaháme objednávky z e-shopu, máme sklad, čiže zásobujú nás tovarom, vyhodnotíme, či objednávku vieme poslať odosielať do celého sveta. Samozrejme primárna je Európa a v tom je ako keby zahrnutý, že ten cross-border samotný ako taký, čiže kurierské služby. A vo finále je to ako keby úplne, že kompletne od A po Z kompletná služba pre e-shop. Hej. A dobre, možno keď sa pozrieme do histórie, keď hovoríš, 10 rokov sa tomu už venujete, ako vnímaš vôbec ten posun toho celého vášho biznisu alebo celého toho odvetvia za tých 10 rokov? Zmenilo sa veľmi výrazne. Celá doba sa nám teraz akceleruje, takže je to cítiť aj v odvetví fulfillmentu. Kedysi to bol v podstate iba sklad, kde sa prijímal tovar a expedoval. A dneska je to už v podstate technologická platforma, kde nielen sa teraz staráme o to, aby tá efektivita v sklade sa stále zvyšovala, lebo čím viac rastie plocha, tak tým viac musí zefektívňovať systém. To znamená, že musíš do nejakej automatizácie. Takže určite sa zmenilo v rámci fulfillmentu to, že záujem o tie služby je tak veľký a aj to množstvo e-shopov, ktoré tam pribúda, je natoľko veľké, že musíš hľadať najmodernejšie technológie, aby si ten systém dokázal udržiavať a efektívne riadiť. A samozrejme fulfillment centra dneska už sú teda nielen skladom, ale fokusujú sa už na to samotné doručenie, nie samozrejme svojimi vlastnými službami, ale partnermi, čiže kurierskými spoločnosťami. Aj samotná táto služba toho cross-borderu sa určite veľmi dynamicky vyvíja, či už cez pobočky a podobne, čiže tá komplexita rastie. A vďaka tej komplexite aj my ako fulfillment centrum v podstate vyvíjame nové produkty, vďaka ktorým vieme uľahčiť samotným nakupujúcim v danom e-shope v košíkoch ten priebeh od nákupu až po samotné doručenie. Takže vyvíjame už aj dneska softvery a technológie, ktoré si dneska bližšie povieme alebo predstavíme, ktoré s týmto procesom pomáhajú. Čiže už je to akože komplexná služba od začiatku až po koniec, od toho nákupu až po doručenie. Ešte by sme mali predstavu asi, aký ste možno veľký, alebo v akom objeme to robíte. Vieš nám prezradiť možno nejaké počty objednávok, ktoré šipujete, prípadne počty klientov, možno aj koľko to máš zamestnancov? Čo sa týka skladu, tak dneska je to už 23 000 m2. A máme tam 150 plus e-shopov, od maličkých až po veľmi veľké. Že koľko zásielok ešte robíte? Jasné, robíme okolo 4 až 5 tisíc denne v priemere out of season a v sezóne nejakých 12 000. A samozrejme celá kapacita skladu, a to je asi dôležité povedať, je dnes pripravená 20 000 zásielok denne. Hej. Sklad funguje 7 dní v týždni a dokonca v Q4 fungujeme 24/7. A ak máš nejaké dáta z celého trhu, tak vieš možno prezradiť, že koľko možno e-shopov dneska využíva ten fulfillment ako taký, je prípadne aký ten trend, že či teda tá popularita rastie, alebo ako to vyzerá? Určite rastie, ale čo sa týka hlavne zahraničí, na Slovensku a v Čechách je tá štatistika trošku iná. Sú to len 2% e-shopov, ktoré používajú fulfillment, čo je v porovnaní teda so Západom alebo s väčšími krajinami v Európe je veľmi malé číslo. A v podstate tu by sme chceli svojím spôsobom vyvrátiť aj trošku mýtus, že hlavne na tom Československu, že fulfillment je vhodný len pre, menšie e-shopy. Ono sa to dosť výrazne zmenilo a aj v tom zahraničí do fulfillmentu
padajú hlavne veľké e-shopy, tam dokonca niekde až 80-90% e-shopov je vo fulfillmente. A on to dáva aj veľký zmysel, hej, lebo vyvíjať celú tú infraštruktúru sám na vlastné náklady, je to aj časovo náročné, aj finančne. A tá služba nebude asi nikdy na takej úrovni, ako keď sa pod jednu strechu dostane veľké množstvo e-shopov a oni vyvíjajú vlastne tlak na to, aby tá služba sa rozvíjala. Ja som mal inak pocit, že naopak, že to práve nie je veľmi pre tých najmenších v minulosti, lebo viem, že spomínali mi nejakí ľudia, teda, že od nejakého objemu zásilok. Ty si mi príprave povedal, teda, že beriete aj vlastne úplne startupy od nuly, tak povedz nám, ako to je vlastne u vás. Či teda je tam nejaká spodná hranica, odkedy je pre vás ten klient zaujímavý. Dobrá otázka. V podstate v tomto sme aj trošku iní ako iné fulfillment centra. U nás tá hranica je v zásade nula, čiže môže to byť aj čerstvo vzniknutý e-shop, čiže dá sa povedať startup. A pre neho táto služba má obrovský význam v tom, že v podstate instantne, hneď ako vznikne, sa vie napojiť na náš systém a celú tú infraštruktúru má pripravenú. Čiže hneď vie mať v košíku nízke ceny, rýchle doručenie. To je niečo, čo by napríklad mu trvalo pár rokov vybudovať už len z titulu aj selekcie kuriérov v košíku. Lebo by sa fokusoval na jedného kvôli objemu a podobne. Čiže ten fulfillment je akože instantne, je to akože plug and play riešenie, kde zrazu si schopný prijímať objednávky a expedovať ich do celého sveta. Takže mimoriadne vhodné pre malé shopy začínajúce. Teda chápem správne, že vy ste schopní pre tých možno menších vynegociovať lepšie podmienky u tých prepravcov, ako by si vedel on sám. Hej? Určite áno. A nie je to teda len pri tých prepravcoch, ale na všetkých úrovniach. Spotrebný materiál, kuriéry a rôzne napríklad, ja neviem, aj transakčné poplatky napríklad, keď kolektuješ dobierky a podobne, čiže na všetkých úrovniach vieš im doručiť nejaký saving. Ale s tým, že asi tí väčší už potom majú nejaké svoje kontrakty, nie? A že možno, že či viete aj všetkým, ako keby, že dať lepšie podmienky? Už aj toto sa mení, lebo čím rastieme, čím vlastne tú gulu nabalujeme, ten objem, tak vyjednávame stále lepšie podmienky a v mnohých prípadoch máme aj lepšiu pozíciu ako fulfillment centrum pri vyjednávaní s kuriérmi, ako samotné e-shopy. Tým, že máme vlastne v ponuke viacero kuriérov v rámci danej krajiny, tak v podstate tá vyjednávacia pozícia je lepšia a tým pádom už dneska máme ceny, ktoré sú atraktívne aj pre veľmi veľké e-shopy. Ešte možno povedz, keď e-shopár zvažuje vôbec tá prechod z vlastného skladu do fulfillmentu, čo sú tie hlavné možno nejaké kritériá, ktoré vlastne zvažuje, alebo ktoré parametre možno toho, čo si porovnávajú najviac? Určite sa to líši firma od firmy. Niekoho zaujíma v podstate to škálovanie, čiže chce vedieť rýchlo rásť, alebo práve naopak, niekedy, keď sú náročnejšie časy v e-commerce, že e-shopy ako keby trošku downsizujú, tak aj vtedy je fulfillment vhodný. Je to v podstate taká nafúkovačka podľa potreby, hej, že nestarám sa, koľko máme štvorcových, koľko mám ľudí a podobne. Čiže podľa mňa tá škálovateľnosť je prvý faktor. Druhý, samozrejme náklady, hej, čiže zníženie nákladov. Tretie sú v podstate aj možnosti tých kuriérov, alebo tá selekcia. A potom rýchlosť doručenia. Hej, lebo v podstate už dneska robíme nejakých 9 krajín D+1, čiže doručenie na druhý deň. Aj to je niečo, čo e-shopy veľmi zaujíma podľa toho, do ktorých krajín vstupujú. Takže toto sú všetko tie benefity. Je tam ešte dôležitá vec, taký ten mentálne odbremenenie toho majiteľa, že proste, že fakt nemusíš riešiť ten sklad, nahajrovať ľudí a riešiť tú operatívu okolo toho, že toto mi príde také celkom ako tiež podstatné asi. Veľmi dobrý point, v podstate je to absolútne odbremenenie od logistiky. Hej. Na to vlastne sme aj vyvinuli software, v ktorom si ten náš klient správuje, respektíve pozerá skôr už len výsledky alebo rieši nejaké business decision pri nejakých špecialikách, ktoré tam vzniknú, ale ináč v podstate celý proces je automatizovaný. Takže e-shopy častokrát vedia znížiť počet členov tímu, ktorí sa dovtedy starali o logistiku na podstatne menšie číslo. OK, či tá úspora nákladov dneska asi jeden z dôležitých faktorov. Asi najväčším. OK. Ešte možno povedz, pre aké typy produktov vlastne je ten fulfillment vhodný, lebo predpokladám, že asi tam nebudete naskladovať nejaké oversize, nejaké nadrozmerné produkty, alebo nie, možno oprav, že sú nejaké také limitácie, či už hmotnostné, veľkostné, akékoľvek? Určite sa zameriavame na malé, ľahké produkty. Samozrejme, máme potom povedzme príplatky za nejaké nadrozmery. Snažíme sa tomu, nechcem povedať, že vyhýbať, keď je nejaký zdravý pomer, že e-shop robí, myslím si, 95% malé, ľahké veci a 5% väčšie, tak vieme zmanipulovať, samozrejme techniku na to máme. Ale teda drvivá väčšina sú malé, ľahké produkty, napríklad, a zásielky sú, že do 3 kg priemer asi. Dobre, keby som mal teraz nejaký hobby e-shop, ja neviem, mám tam nejaké, vymyslím si nejaké miešačky alebo nejaké také stavebné pomôcky rôzne, tak to viete robiť? Alebo? Tam by sme asi odporúčili nejakého iného partnera, lebo vyslovene
čokoľvek, čo nevie zmanipulovať človek sám, alebo teda skladník, tak sa tomu snažíme vyhýbať. Samozrejme máš techniku, vieš na palete s tým manipulovať, ale nič veľké oversized v takomto rozsahu, ako spomínaš, nerobíme. A ešte možno z pohľadu teda nejakého počtu produktov, alebo nejakých aj skaučiek, nejakých položiek teda v tom e-shope, že čo sú nejaké limitácie, alebo... V zásade vôbec nie. Máme aj klientov, ktorí majú desiatky tisíc skaučiek a celkovo sklad funguje na vyšších stovkách tisícov SKU. Takže v tomto limit nie je. Ale asi teda ideálny pre vás bude klient, ktorý má malý počet produktov a veľký objem. Určite áno, ak by som mal definovať, že ideálny klient, tak je to málo SKU, vysoký počet objednávok, pestrosť krajín, kam doručuje a v podstate malé ľahké produkty. Ešte možno ten zásah, teda povedz, že ktoré krajiny vlastne dokážete obslužiť s tým doručením vašim? V skratke, je to v zásade celý svet, lebo samozrejme existuje letecká preprava, ale ten fokus je Európa ako taká a v rámci Európy, ako som spomínal, máme 9 krajín s doručením na druhý deň. X krajín je tam potom s doručením 2 až 3 dní, ale v podstate celá Európa podľa mňa nie je dlhšie ako D+4, čiže do nejakých 4, maximálne 5 dní. Ale dá sa povedať, že každá krajina, ktorá je podporovaná bežne kuriérmi, tak tam vieme doručovať. Viem, že napríklad barefootové značky slovenské šipujú silno do Ameriky, tam ste ako na tom s rýchlosťou doručenia? Tam je paradoxne veľmi rýchle, je tam D+1 letecká, čo je až prekvapujúce, ale dá sa v podstate do Ameriky. Wow, no. Potom mi spomínal, že aj Bilenka, aj Shapen, že teda tá Amerika im veľmi dobre ide v tomto, tak ma to tak zaujímalo, že ako to funguje. Dobre, poďme trošku na rok 2020, tam viem, že ste rejzovali kapitál cez Crowdberry, aj celkovo si počas tých rokov pribral teda nejakých partnerov do firmy. Tak povedz nám možno, že čo bol ten hlavný dôvod a ako vlastne možno aj prebiehal celý ten proces výberu tých konkrétnych investorov. Jasné, tak v podstate vstúpilo k nám Crowdberry a dvaja strategickí investori. Hlavným dôvodom bola v podstate ambícia automatizovať sklad. To znamená, potrebovali sme financie na technológiu. Boli sme v podstate prvý sklad, alebo teda fulfillment centrum na Slovensku, ktoré takýto krok spravilo a to bol hlavný dôvod tejto investície. Samozrejme, okrem iných, sťahovali sme sa do nového skladu, my sme prechádzali z 3000 m2 v tej dobe do 10 000 m2, takže celý sklad bolo treba vybaviť nejakými technológiami, aj mimo teda tej samotnej linky, ktorú tam máme a toto bol hlavný dôvod na vstup investorov. Čo to je možno za technológie? Trošku nám to musíte popísať, aby sme si to vedeli predstaviť, prípadne aký to malo vplyv potom na tú rýchlosť doručovania, respektíve tempo spracovania tých objednávok. Je to v podstate shuttle systém a sú to roboti, ktorí v nejakej horizontálnej polohe behajú v rámci toho objektu, v ktorom skladuješ. Čiže je to zakladač, hej, funguje to na plastových bedničkách, je tam konkrétne v našej inštalácii nejakých 32 000 pozícií, 48 robotov a pre predstavu dokáže to pikovať okolo 2000 produktov za hodinu. Hej, čiže akože ten output tá kapacita outputu je veľmi veľká a tu je možno dôležité povedať, že samozrejme tých technológií je na trhu veľa, hej. My sme vyberali takú ako fulfillment centrum, aby sme mohli byť cenovo najdostupnejšie fulfillment centrum v regióne. To znamená, že aj výber tej technológie tomu zodpovedal. Bola to pomerne nová technológia, s tým samozrejme boli spojené aj nejaké, nemôžem povedať, že výzvy, aj nejaké problémy, lebo v podstate komplet integráciu sme zabezpečovali spolu s výrobcom, tým, že to bol nový produkt, tak samozrejme ten software bolo treba akože vyšpičkovať, hlavne na takú firmu ako Fulfillment, lebo veľa automatizácií je tvorených na automotív a podobne. Takže tú technológiu sme aj spolu s tým výrobcom odladili do takej miery, že napríklad dneska už vie skapacitne na vyššie čísla, ako bolo na úvode na papieru uvedené. Čiže trošku sme ju ako keby tak upgradeli a hackli. Samozrejme to trvalo nejaký čas. My sme to až 2 roky dávali celé ako keby do tej dnešnej podoby. Mali sme tam aj 2 veľké výpadky počas tohto. Jeden bol i hneď po inštalácii, keď sa to prvýkrát spúšťalo. A druhý bol potom minulý rok v Q3, keď sa robil ešte firmware update. V podstate sme spoločne s tým výrobcom nejaké funkcie potrebovali ešte dorobiť, zvýšiť výkon. Takže to boli dve také náročnejšie obdobia, ale v podstate vďaka tomu sme ten stroj dostali pod kontrolu. Aj sme sa dokonca stali distribútorom tej technológie. Aj samotný stroj beží na našom softveri, lebo výrobca trošku s ním stragloval, takže tu sme ho zasuplovali, lebo sme to potrebovali dostať do tej podoby, čo sme potrebovali.
No a máme aj vlastný servisný tím. Takže komplet stroj dneska už akože v stave, že plne pod našu kontrolu a pripravený príjmať veľké množstvo. Čiže chápem správne, že vy tú technológiu ponúkate ďalej ďalším... Tak, presne tak. Či už e-shopom, alebo... Tak, vieme ju vlastne integrovať iným partnerom, aj s našim softverom. OK, No. zaujímavé. Som pochopil z toho, čo hovorí, že asi vy ste aj dosť otvorení nejakým takým custom požiadavkám tých vašich klientov. Je to akože štandard na tom trhu, alebo ako veľmi sú schopné možno iné fulfillmenty sa prispôsobiť konkrétnemu e-shopu alebo zákazníkovi? Dosť sa to v čase vyvíjalo. Samozrejme, zo začiatku sme až tak otvorení custom veciam neboli, lebo samozrejme, keď škáluješ, tak potrebuješ objem a sústrediť sa na tú kvalitu. Ale už v dnešnej dobe samozrejme sme pripravení čeliť akýkoľvek požiadavka. Máme aj náročnejších klientov, aj v zmysle, že keď treba naparfémovať balíček pri balení, už aj to robíme. Tomu sme sa vždycky v minulosti vyhýbali, ale dneska ako keby už naozaj tak máme automatizované procesy, že vieme do toho vkladať nejaké custom požiadavky do tej aplikácie, ktorá riadi skladníkom, že už prakticky čokoľvek. Čiže už dneska sme otvorení rôznym custom požiadavkám. Čiže koncový zákazník v zásade nemá ani veľmi ako rozpoznať, že to nejde priamo od e-shopu? V podstate nie. Vieme aj brandovať zásielky nejakou klientskou potlačou, takže v zásade nie. Čiže dá sa už ešte možno, že aj nejaká forma, nejaký level personalizácie tých produktov? Ak by bol nejaký shop, ktorý robí niečo nejakým spôsobom personalizovanie alebo nejak... Produktov samotných alebo balíka? Možno aj produktov, to produktov? Asi nie. Tak je asi také bežné, že sa tlačia nejaké štítky, ktoré lepíme na produkty. Alebo prípadne na vstupe samozrejme áno. Hej, že sačkujeme nejaký fashion, alebo dávame tam nejaké tie tagy na ceny, pokiaľ to ide do predajní a podobne. Takže fakt to závisí od požiadavek klienta a o všetkom sa dá diskutovať. Dobre, ale nejaké asi gravírovanie, keby som chcel... To nie. Akože, tu zatiaľ nie sme. Možno v nejakej ďalšej fáze, ale... Tak to ďaleko ešte nie sme. Ešte možno také konkrétne, evidujem teda, že u vás je iReam, ktorý je taký špecifický, neviem, čo o ňom môžeš povedať viacej, že ako tam u vás funguje. Jasné, tak s iReamom robíme už, myslím si, že viac ako 3 roky, ak nie 4. A oni sú trošku špecifickí v tom, že aj oni v rámci svojho portfólia sa začali fokusovať na dioptrické okuliare, čiže oni priamo zabrusujú šošovky a tento úkon robia u nás v priestoroch, čiže majú tam vyhradený priestor, kde majú stroje na to, aby zabrusovali šošovky do tých rámov. A týmto vlastne zrýchlujeme doručenie dioptrických okuliarov alebo aj ich výrobu. Čiže sú priamo integrovaní v našich priestoroch. Máte viacero takýchto špeciálnych klientov, ktorí by mali u vás niečo? iReam je v tomto asi špecifický. Sme tomu samozrejme otvorení, pokiaľ tu klientovi dáva zmysel, ale dá sa povedať, že iReam je akože prvý v tom, že sme otvorili takéto možnosti, aby sme zrýchlili nejaký interný proces ich. Ešte možno povedať, aké máte nejakých zaujímavých ďalších klientov, len tak ako pre inšpiráciu. Jasné, tak teraz sa nám podarilo získať Victoria's Secret, ktorí otvárali predajňu prvú na Slovensku a budú ešte jednu otvárať, takže im zásobujeme v podstate predajne, ale spúšťame aj e-commerce. A to je vlastne klient, ktorý nám veľmi výrazne zdvihol štandardy v rámci toho skladu, lebo takýto partner samozrejme má vysoké nároky, takže aj to balenie, aj keď som spomínal to parfémovanie balíčkov, tak to je práve tento klient, ktorý nás v tomto posunul veľmi ďaleko. Okrem samozrejme tohto klienta spomínaný iReam, Shoes, alebo napríklad outdoorová značka Zayo, prípadne s muzikerom spúšťame spoluprácu teraz. Takže je ich viac. Naozaj akože aj ten rozmer tých klientov je... Začínajú to byť už väčšie firmy. No. Ten muziker viem, že mal vlastný veľký sklad. Čiže... Takto pre muziker začíname vlastne s cross-borderom. To znamená, že so shippingom. Takže oni aj samozrejme vlastný sklad stále majú. Takže... Jasne. Možno keď sa na to pozrieme cez nejaké produktové kategórie shopov, že dá sa povedať, že čo sú také prevažujúce kategórie produktové u vás? Určite je to fashion. A je to drobná elektronika, doplnky výživy, kozmetika a v podstate čokoľvek si predstavíš, sú tam aj nejaké také, že e-shopy pre hobbystov, knižky, čiže fakt čokoľvek ťa napadne. Je niečo, čo vyslovene nerobíte? Neviem, typu, napadajú nejaké možno potraviny alebo niečo takéto? Samozrejme potraviny podliehajúce rýchlej skaze, to znamená chladené veci, takisto tie extrémne nadrozmery, o ktorých sme sa bavili, to nerobíme. Alebo napríklad mrazené veci nerobíme.
Dobre, ale také niečo No. ala PowerLogic by ste vedeli, hej, také, čo sú také... Určite áno, určite áno. Jasné, Jasné. OK. Dobre, ešte nám možno povedz, čo týka tej integrácie, lebo tak sa dneska e-shopy bežia na rôznych platformách, od nejakých ShopTetov, cez nejaké open source, cez nejaké custom riešenia, alebo nejaké možno aj Shopify. Tak ako veľmi závisí tá náročnosť tej integrácie ku vám od toho, že akú mám platformu? Ten onboarding k nám je veľmi rýchly a v podstate ho vie klient zvládnuť aj sám, dá sa to zvládnuť až v podstate do 30 minút. Platformy, tie najbežnejšie na svete, čiže Shopify, Magento, WooCommerce, PrestaShop, na všetky tieto máme pluginy. Na ShopTet? Aj na ShopTet. Aj na ShopTet. Samozrejme potom je tam otvorená API, na ktorú sa dá s ktorou sa dá komunikovať, čiže akýkoľvek e-shop sa vie prakticky pripojiť, ale tieto veľké platformy sú plug and play riešenia. Čiže iba sa to nastaví do pár minút a vie klient okamžite začne fungovať. No dobre, ale musím nejak ten tovar asi ku vám dostať, nie? Či? Samozrejme, prvá integrácia, čiže to je rozbehanie toho pluginu a následne už posiela tovar. Či sú to vlastne tieto dva akty a môže začať fungovať s fulfillment centrom. Čiže niekedy to vie byť aj otázka naozaj, že dní. Hej. Dobre, ale asi podmienka, že musí mať nejaké ankódy na tých produktoch, či? Nie je to úplne podmienka, dokonca vieme aplikovať vlastné ankódy, pokiaľ produkty nemajú. A najhoršie, čo môže byť, je keď má nesprávne ankódy alebo rovnaké produkty s rovnakým, teda rôzne produkty s rovnakým meánom. To je problém, ale my samozrejme v rámci tých procesov sklade všetky takéto veci vieme akože odchytiť a vyriešiť. Ale nie je to podmienka. Samozrejme je to preferované. Pre rýchlosť spracovania určite ankódy sú nevyhnutné. Jasné. A teda je štandardom, že ten shop má u vás 100% jeho skladu, alebo niečo si ešte možno nechá u seba? Alebo... Pri väčšine e-shopov určite áno, ale samozrejme to od stratégie daného e-shopu, keď je to nejaká väčšia firma, má strategicky viac fulfillment centier po Európe, tak samozrejme nie je u nás 100% tovaru, ale pre menšie firmy z praxe na 98% určite majú všetok tovar u nás. No. Ako vyzerá ten proces, keď ten e-shop, dajme tomu, má aj nejaké teda svoje predajne, si spomínal to Victoria's Secret, že má nejaké predajne, tam potom má to nejaký výrazný dopad na to fungovanie? Alebo na ten model tej spolupráce možno, keď máme aj nejaké kamenné teda prevádzky? V podstate ani nie. Pre nás je aj zásobovanie predajne len nejaká forma objednávky. Má síce viac položiek, ale v zásade nie je v tom nejaký veľký rozdiel. Takisto bežne kuriéri to doručia do tých nákupných centier alebo na tie prevádzky, takže nie je to nejak zásadne odlišné. Je tam len vyšší počet pikov per objednávka. Na to treba mať trošku prispôsobené procesy, čiže nie je to ako, že bežne fulfillment centra možno nerobia zásobovania, ale v podstate my to vieme. Samozrejme snažíme sa držať nejaký zdravý pomer medzi tými B2C a B2B objednávkami, aby nám to dávalo zmysel. Jasné. Dobre, poďme trošku ešte sa pozrieť na tú vašu firmu. Teda pochopil som, že vďaka tej investícii ste výrazne aj narastli, aj teda máte nové technológie, máte asi veľké ambície, tak povedz nám, že teda možno čo teraz momentálne riešite v rámci firmy, čo sú teraz vaše nejaké priority a možno na tento rok, aké máte nejaké také kľúčové milestone naplánované. Tento rok očakávame, že bude veľmi prelomový pre e-sklad. Aj vďaka tomu teda, že sme konečne sfinalizovali tú automatizáciu. Čiže kapacitne sme pripravení na väčšie množstvo klientov, s ktorými aktuálne jednáme aj s väčšími partnermi. No a veľkou výzvou v tomto raste bude samozrejme aj zabezpečiť tým ľudí na to, aby sme tento raz zvládli. Aj preto sme vlastne prijali teraz 2 interim manažérov do firmy. A prvým je vlastne Boris Heger, ktorý má na starosti operations u nás, čiže Chief Operation Officer. A potom je to Alexander Jančo, bývalý generálny riaditeľ Pakety, ktorý má vlastne na starosti u nás business development. Takže títo dvaja interim manažéri nám teraz pomôžu v tom raste. Alexa, pozdravujeme, už tu bol párkrát v podcaste, ešte za Paketu, takže veríme, že sa mu bude dariť aj teda v novej pozícii, tak držíme teda palce. Dobre, aké máte od toho očakávania možno tohto posilnenia týmu, že čo by máme teda na starosti možno a aké máte tak možno aj takú dlhodobejšiu takú nejakú tvoju víziu s firmou? Jasné, tak určite Uborí sa tým, že k nám prišiel z Factkulu, kde mal na starosti veľký sklad, nejakých 10 000 m2, tak on má na starosti u nás kvalitu a performance skladu. Takže efektivita samozrejme, to je jeho domenou a aj reporting k tomu, takže zabezpečiť, aby služba fungovala bezchybne počas celého roka. To bude úlohou Borisa. A v podstate u Alexa je úlohou rozvíjať business opportunities, budovať vzťahy s kľúčovými partnermi a pomôcť v podstate aj z PR firmy, nakoľko tým, že sme boli v takom tom štádiu vývoja
toho skladu aj technológie, tak toto je stránka, ktorú sme príliš nerozvíjali, lebo chceli sme byť pripravení na ten rast a v podstate teraz ten moment nastal. Takže aj preto sme teraz týchto kľúčových ľudí zapojili do nášho projektu, aby nám pomohli to dostať do sveta. To sú teda veľké posily, takže to bude taká vstupenka asi do Ligy majstrov, hej? Tak veríme, sme na to pripravení, určite. Hej, super. Dobre, keď sa pozrieme na dlhodobý taký pohľad na tento celý fulfillment business, kam sa to celé možno posúva, že kde možno 50 rokov kde to celé bude podľa teba, aký na to veľký vplyv majú práve tie technológie, teraz nejaký, neviem, či nástup AI nejako zásadne vás ovplyvňuje, alebo to ide mimo vás, ale možno povedz, ako to vidíš tak dlhodobejšie. Určite AI-ko samozrejme bude veľkou súčasťou, mení to celý svet, bude to meniť aj logistiku a fulfillment. A my už vlastne dneska, ako som spomínal, fulfillment už nie je len o sklade. Hej, vyvíjame technológie, softvery pre klientov, teda e-shopy. To znamená, že sme pripravili nejaké nástroje, ktoré pomôžu optimalizovať procesy, zjednodušiť a zrýchliť nákup aj v samotnom košiku. Či už je to napríklad aj widget preprav, vďaka ktorému vlastne ten e-shop jednou integráciou získa prístup k všetkým kurierským možnostiam, ktoré máme. Je to widget, ktorý má integrované aj všetky pobočky, všetkých kurierov, ktorí máme v systéme, čiže fakt je to instantný nástroj, vďaka ktorému teda tie možnosti košíka sa rozšíria. Druhým takým produktom, ktorý sme vyvinuli v súvislosti s týmto je tzv. Fast checkout. To znamená nástroj, ktorý vie nahradiť kompletne košík. Hej. Samozrejme je to ako alternatíva a vie vlastne doručiť zákazníkovi zrýchlený nákup na jeden klik. Hej. Čiže toto je ako keby ďalší nástroj. No čiže mám predplnené všetky údaje, len teda tak. nejaký tak quasi potvrdím, že chcem, aby už... Presne tak. Ak nemením teda miesto doručenia. Ak systém detekuje, že zákazníka ten náš nástroj pozná, tak v podstate mu predplní údaje a na jeden klik spraví nákup. Niečo ako keď nakupujeme v nejakom Shopify, payments, presne tak, niečo podobné. Tým, že my ako infraštruktúra cez nás porúdia obrovské množstva objednávok od veľkého množstva e-shopov partnerov, tak kvázi náplňame ako keby tú infraštruktúru tými užívateľmi a v podstate vieme dokonca umožniť aj ako keby cross funkciu medzi e-shopmi, že keď nakúpi zákazník v jednom e-shope a stane sa súčasťou toho nášho systému, voláme ten produkt, že My Order, tak ak sa dostane do e-shopu, kde ešte nikdy nenakupoval, ale ten nástroj samotný, ten tool ho detekuje, tak mu vie ponúknuť a samozrejme, keď si to užívateľ potvrdí, aby to bolo všetko v rámci aj GDPR pravidiel, tak mu vlastne vie predplniť tieto údaje. No. A to prvé, čo si povedal, čiže cez jeden plugin si tam viem integrovať všetkých dostupných prepravcov. Ja si vyberám ako e-shopár, že ktorých tam chcem, alebo vy mi nejakých odporúčite, že ktorí sú v tom čase. Je tam nejaký default režim, kde je vlastne dostupné všetko, čo máme v ponuke, ale samozrejme klient e-shop si to vie regulovať, čiže nastaviť selekcie, v podstate zapínať, vypínať aj cenovú politiku nastaviť, čiže vie to mať kompletne správe, akurát teda všetky možnosti sú k dispozícii. A defaultne ale zoradené tak, aby to dalo čo najväčší zmysel aj samotným nakupujúcim. Čiže je to optimalizované na to, aby ten nakupujúci mal voľbu. A to mňa celkom zaujímavé, lebo sú na to rôzne názory, že či teda lepšie tam mať menej alebo viacej tých možností, pri tom väčšom počte asi tam nastupuje nejaká paralýza, alebo znižuje to možno tú mieru konverzie. A vaša skúsenosť je aká, ak máš tomu nejaké dáta? Ja som presvedčený o tom, že čím väčšia ponuka, tým lepšie. Samozrejme, cez 5 možností by som per krajina určite nešiel, ale zákazník si chce určite vybrať a v najlepšom prípade si vyberie tú prvú voľbu. Takže nemyslím si, že by ho to nejako paralizovalo, ale každý zákazník je nastavený na to, že v danom regióne, kde býva, tak jazdí nejaká kurierská spoločnosť, ktorá má možno lepšiu skúsenosť. Lebo nedá sa generalizovať lokálne, že kto je tam najlepší kuriér v krajine napríklad, ale už v nejakej lokalite, v ktorej ten zákazník býva, tak si vyberie to svoje obľúbené a preto si myslím, že by mal mať na výber v tom košiku. Martin, poďme sa ešte pozrieť teda strategicky na ten celý e-commerce, lebo máme za sebou veľké zmeny na trhu po tom covide a potom nástup marketplaceov a posledného pol roka počúvame rôzne aj negatívne informácie. Viem, že viaceré shopy mali nejaké komplikácie, či už Dedoles, opäť teda bohužiaľ aj Andrea Shop, Factcool, tak možno ako to vidíš ty ten trh, že kde možno tieto shopy, kde vidíš, že mohol vzniknúť ten problém, prípadne na druhej strane tie úspešné, ako sú možno Jim Beam alebo Bilenka, možno Puella, Bloomrobins a ďalší, že čo zase naopak robia dobre? Ja si myslím, že problém, ktorý si spomenul pri tých konkrétnych e-shopoch, bol hlavne rýchly rast, ktorý zažili a samozrejme
problém bol schopnosť adaptovať sa na ten rast, respektíve predikovať, čo sa môže stať. Lebo COVID samozrejme celý ten trh vyhypoval, na tej vlne sa tieto e-shopy nejakú dobu viedli a samozrejme potom sa to trošku stabilizovalo, kleslo to a tieto firmy mali obrovský problém v tom, že mali jednak na to vybudovanú infraštruktúru, mali veľké skladové priestory, mali kopec ľudí na investované veci a keď sa to zmenilo, tak samozrejme ich to dobehlo. To znamená, že aj tu by som ja asi odporučil e-shopom, ktoré takýto raz zažívajú, aby hľadali riešenia, kde nemusia sami budovať celú tú infraštruktúru a investovať do toho. Hej? Lebo pokiaľ je ten rast nezastavený, čo nikdy nevieme garantovať, hej, tak vtedy to možno zmysel dáva, ale trafiť to a odhadnúť, že kedy byť tým lídrom, ktorý si celú tú infraštruktúru postaví sám, môže byť mimoriadne náročné. Takže ja by som určite vyhľadával riešenia, ktoré mi pomôžu s tým aj tú logistiku postaviť, aj s tým skladom pomôcť a vyslovene hľadať možnosti, ako sa vyhnúť tým obrovským investíciám do týchto. Aj to som zachytil vlastne, že myslím, že aj tí dovolez aj ďalší sa snažia potom nejakým spôsobom tie sklady prenajať ďalej alebo nejaké technológie využiť možno s inými partnermi a to je asi komplikované. Presne, oni teraz v podstate potrebujú downsizovať, aby sa adaptovali a znížili costy, čo je samozrejme logické, ale keď máte podpísané kontrakty na niekoľko rokov v obrovských skladoch, kde platíte veľké nájmy, tak vás to môže do veľkej miery obmedzovať a komplikovať vám život. Takže mať partnera, kde celá táto zložka adaptívna, podľa toho, koľko operácií vlastne robíte, tak vlastne fungujú fulfillment centra, že podľa počtu objednávok sa to potom pretaví do tej faktúry, čiže keď vám to klesne, tak vám klesne faktúra vybavené. Že v podstate je to okamžitý benefit, lebo hneď šetrím. Čiže... Určite v tomto nejakom neistom období to dáva zmysel. Poďme možno sa pozrieť aj tvoju víziu osobnú, aj teda víziu teda vašej firmy, teda ako to vidíš tak nejak z takého dlhodobého hľadiska, ten horizont, že akým spôsobom sa pozeráš dopredu. Tak v podstate doteraz sme sa sústredili na budovanie skladu, čiže našou úlohou bolo doručovať zákazníkom produkty a samotné balíky. Ale v podstate dneska už tá orientácia aj tým, ako sa doba vyvíja a aj vďaka AI sme začali vyvíjať nejaké nové technológie a našou víziou je v podstate dodať e-shopom nástroje, ktoré im pomôžu nielen v tej logistike, ale napríklad aj v procese nakupovania na e-shope. Čiže máme nejaké nové nástroje, ktoré sme spomínali do košíka, čiže chceme pomôcť odľadiť, zefektívniť a zjednodušiť proces samotného nákupu až po samotné doručenie. Čiže nie je to už len o tom skladovaní a logistike, ale ako keby aj ten user experience na samotnom e-shope. Presne tak. V podstate chceme sa, nie že chceme, ale už sme technologická firma, ktorá teda nedodáva len riešenie skladovania logistiky, ale aj nástrojov pre zefektívnenie e-shopu, nákupu a vôbec tej skúsenosti toho nakupujúceho. A tvoja možno nejaká osobná vízia, možno aj poviem prečo je to baví, alebo čo ťa na tom celom baví najviac a kde vidíš možno seba aj o pár rokov. Jasné, tak mňa baví inovovať technologicky a vidieť trošku do budúcnosti a samozrejme automatizovať. To znamená, že preto som sa tomu e-skladu začal do takej miery venovať, lebo viem, že treba ten proces maximálne zefektívniť a potom ten hotový produkt, kedy je niečo vlastne vyladené tisícami alebo 100 000 nejakých inputov, napríklad za deň alebo za nejaké obdobie, dodať tým e-shopom a vlastne im tak akcelerovať ten ich vývoj a rast. Lebo nech sa proste sústredia na to, čo robia najlepšie, alebo to, čo ich najviac zaujíma, je to v podstate predaj, marketing, kvalita služby, kvalita alebo ten experience toho zákazníka, keď nakupuje. Ešte možno k tomu user experience ma celkom zaujíma tvoj názor na taký možný trend a to je vlastne to, že sa budú diať tie nákupy možno priamo v nejakých AI rozhraniach, nazvem to, aj keď si predstavím nejaké ChatGPT, tak už teraz som videl, že ti ponúka nejaké možno konkrétne produkty z konkrétnych e-shopov, možno priamo v tom čete, nazvem to, že či si myslíš, že sme blízko toho, že naozaj reálne už si budú ľudia priamo z týchto chatov ako keby objednávať tie produkty, bez toho, aby vôbec išli na stránku toho e-shopu? Určite áno. V podstate AI-ko totálne ovládlo svet v tomto a ja ho dneska už často používam. A verím v to, že budú existovať rôzni agenti od AI a v podstate jeden z agentov bude napríklad na nakupovanie. Takže určite to bude fungovať cez AI systém a to je aj dôvod, prečo sme vyvinuli spomínaný nástroj MyOrder, lebo je to trošku taká predpríprava na to, aby ten samotný nakupujúci mal nejaký nástroj alebo asistenta tých nákupov
a jemu to v podstate zgrupuje, zlúčuje e-shopy, v ktorých nakupuje. Hej, čiže má tam ako keby objednávky na ceste od rôznych e-shopov, a má tam zoznam produktov, ktoré vlastne historicky nakúpil od tých e-shopov a vie ich znovu ako keby nakupovať. A už sa takto predpríprava aj akože databázovo na to, pre toho nakupujúceho, na to, aby nejaké AI mu mohlo potom už napríklad tie nákupy same robiť, hej, tak je veľmi dôležitá a aj preto sme sa akože pustili do vývoja takýchto nástrojov a produktov. Tu si viem predstaviť, že môžu byť mega cenné dáta takéto, ktoré budete mať? Určite áno a v podstate robíme to ale hlavne pre toho nakupujúceho, lebo ja sám dneska, keď nakupujem na internete, tak je to pre mňa jeden veľký chaos. Je to proste veľký počet e-shopov, v každom sa musím registrovať, v každom musím vyplňať zložité formuláre a platobná metóda je asi najväčší problém pri mne, lebo ja keď tam nevidím tlačítko Apple Pay, tak ja odchádzam, alebo keď mám kartu vyplňať. Takže mať nástroj, ktorý mi v ľubovoľnom e-shope je schopný ako keby rovno ten nákup zrealizovať, bez toho, aby som sa registroval, bez toho, aby som vyplňal zložité formuláre a následne aj po tom nákupe mi akože dodal ten komfort v tom, že ma informuje, keď tá objednávka príde, prípadne keď som mám nejaký problém, že mi umožní tú objednávku vrátiť, reklamovať. Alebo v tom najlepšom prípade vlastne zopakovať nákup, znovu kúpiť isté produkty, keď toto všetko bude akože v jednom túle a bude to v podstate tool, ktorý zoskupuje teda všetky tie e-shopy, v ktorých som nakupoval a dokonca ma tie e-shopy budú vedieť akože cez ten tool kontaktovať v zmysle, ani nie že kontaktovať, ale ako keby posielať nejaké zľahové kupóny a podobne. Keď toto všetko akože bude na jednom mieste a budem si to môcť manažovať, tak akože pre mňa osobne toto je akože taký tool budúcnosti pre nakupujúcich a presne takýto tool v podstate sme vyvinuli a e-shopy tento tool samotný akože môžu sa do ňoho zapojiť a tým pádom ho môžu používať a podľa mňa do veľkej miery ako keby ovplyvnia zákazníkovi ten experience toho nakupovania. Hej. To je zaujímavé, tak to sme veľmi ďaleko od pôvodnej myšlienky teda fulfillmentu. Určite áno, ale v podstate v tomto je ten prerod, lebo ako fulfillment, áno, to hlavne sme si vybavili, tá logistika nám funguje, tie operácie nám fungujú a teraz v podstate chceme ísť o krok ešte bližšie k tým zákazníkom, lebo chceme e-shopom v podstate pomôcť automatizovať aj tento proces. OK, tak každopádne držím palce. To znie tak celkom akože inovatívne a teda perspektívne, tak verím, že sa to podarí. Dobre, a úplne posledná vec, viem, že si myslel, že si tam pripravil nejaké špeciálne promo pre našich divákov a poslucháčov, ktorí by chceli ten fulfillment váš si otestovať, tak povedz, čo ste pripravili. Tak pre e-shopy sme pripravili 3-mesačný poplatok za naše služby zadarmo, takže keď sa nejakí klienti k nám onboardnú do konca leta, tak na najbližšie 3 mesiace neplatia poplatok za našu službu. Samozrejme sú tam nejaké operatívne poplatky, ktoré vznikajú už samozrejme pri tých operáciách, ale ako keby poplatok za tú samotnú službu e-sklad je bezplatne. S tým, že teda treba tam zadať promokód e-shopový král, sme sa dohodli. Presne takže toto platí. Dobre, tak Martin, díky moc, že si to razil. Bolo to veľmi zaujímavá debatka, takže hneď mám tiež veľa takých myšlienok, nápadov okolo tohto. Takže díky moc, nech sa darí. Ďakujem. A teda ďakujem aj vám, že ste nás sledovali, počúvali. Ak sa vám to páčilo, budem radi za každý komentár, alebo like, alebo share tohto rozhovoru. Takisto budem rád, keď sa prihlásite k odberu YouTube kanála. Už je vás tam viac ako 1000, čo ma veľmi teší. Takisto na Spotify pribúdajú followery, takže budem rád, keď tiež sa prihlásite k odberu, ak teda ešte nie ste. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalšom rozhovore. Ahojte.